Začiatky skúmania astronómie v našom meste sa viažu k roku 1951, kedy sa pár nadšencov začalo zaujímať o vesmír a postupne vytvorili astronomický krúžok. Pre jeho potreby bol v roku 1966 zakúpený pozemok nad mestom aj s budovou, kde si svojpomocne začali budovať malú hvezdáreň. Pre veľký záujem bola na začiatku roku 1969 otvorená hvezdáreň Uránia. V akom stave je v súčasnosti, si pozrite spolu s nami. Od začiatku minulého roka patrí Rožňavská hvezdáreň pod správu Gemerského osvetového strediska. Hvezdáreň ako taká nemá právnu subjektivitu, takže vlastne to Gemerské osvetové stredisko, kde v organizačnej štruktúre je riešené tak, že je samostatný úsek astronómie a ten úsek má vlastne ako svojich zamestnancov. Chlapec, ktorý nastúpil to 1. marca, tak je šikovný, má plno strašne dobrých nápadov, ktoré samozrejme nie sú zrealizovateľné s touto technikou pozorovacou, ktorú máme v súčasnosti. Napriek formálnym a personálnym problémom pripravilo Gemerské osvetové stredisko na otvorenie letnej sezóny Deň astronómie. Bohatý program bol pripravený od 14. hodiny, kedy mohli malí aj veľkí pozorovať dennú oblohu, slnko ako aj celé mesto, na ktoré mali výborný výhľad. Úspech mali aj odborné prednášky o slnečnej sústave, ukážky ďalekohľadov a priestorov hvezdárne. Máme tu celú batériu ďalekohľadov, od celkom malých detských hračkárskych až po profesionálne v pozorovateľniach. Či už pozorovateľni odsúvacej, ktorú vidno za mnou, alebo trošku vľavo v kupole. Veľký ďalekohľad. Na zlepšenie nálady hrala rožňavská skupina Country Mix. A ty neměl stokrát Druhá časť programu začala o 18. hodine, kedy bola možnosť sledovať nočnú oblohu, a to najmä Mesiac a planéty Mars a Saturn. Pozbierali sme aspoň tie zvyšné súčiastky, postavili z nich ako tak fungujúce ďalekohľady. No a ako ste sami videli, tak sa to ľuďom páčilo. Vo večerných hodinách svojou prítomnosťou poctil prítomných Norbert Werner, ktorý pochádza z Rožňavy a je celosvetovo uznávaný astrofyzik. Momentálne pôsobí v Spojených štátoch amerických na Stanfordskej univerzite. Jeho výskum podporuje americká vládna agentúra pre kozmický program a všeobecný výskum letectva, známa pod skratkou NASA. Som rád, že je tu toľko ľudí a som veľmi rád, že je to tu živé a dúfam, že Rožňavská hvezdáreň opäť ožije a mladí ľudia tu budú chodiť a nájdú tú inšpiráciu. Počas celého programu sa v priestoroch vystriedalo viac ako 500 ľudí. Ako sa ti páči ten prvý deň tu vo hvezdiarni? Dobre. Čo sa ti páči najlepšie? Tam čo rozprávajú. Myslím, že aj takéto verejné prehliadky alebo pozorovania, hoci aj mesta alebo blízkeho okolia určite sú veľmi dobré a myslím, že aj pre deti je to veľmi zaujímavé, ale nielen pre deti, aj pre dospelých, lebo odtiaľ je veľmi krásny výhľad na mesto, na široké aj blízke okolie. My sme videli mesiac a bol pekný. Mne sa páčilo. Mne sa to veľmi páčilo, bolo to takej ako keby jogurtovej farby a bolo to nádherné. Ste tu prvýkrát, alebo kedy ste už tu boli? Ja som tu už bola so školou. Ja som tiež tu bola so školou a asi aj so škôlkou. Hodnotím to určite veľmi pozitívne, pretože určite Rožňavčania a ľudia, ktorí bývajú v okolí Rožňavy, tak vedia, že niekoľko rokov na tej hvezdárni možno nebol taký život, aký by mal byť. Tak by som povedala, že možno tie brány boli viac zatvorené ako otvorené. Naším cieľom je popularizácia astronómie a to viac menej pre školskú mládež. To znamená, že momentálne v súčasnosti pripravujeme rôzne tematické bloky, ktoré budú určené pre prvý stupeň, pre druhý stupeň, samozrejme potom aj pre stredoškolákov. A ďalšia taká dôležitá vec, zabezpečiť verejné a pravidelné večerné pozorovania oblohy. Zaujímavé informácie nielen o pripravovaných podujatiach sa dozviete z internetovej stránky astro.gos.sk.